Ahoj. Kurz Božská hviezda bola totálna pecka. Konečne som si uvedomila, prečo som sa vždy hlásila v škole ako prvá. Taktiež som si uvedomila také úplne zvláštne detaily, ktoré sa mi diali. Napríklad, že ako malé dieťa som chcela mať domáce zvieratko, čiernu pumu. Ďalej mi kurz ukázal, prečo sa venujem práve jazykom a ako mám s nimi pracovať. Že nie som úplne klasická učiteľka. A astrobranding. Astrobranding je veľká vec. Ten mi ukázal, aké sú moje najväčšie dary a prečo ľudia za mnou chodia, čiže aké problémy im vlastne pomáham riešiť. Astrobranding mi ďalej ukázal, aké sú najvhodnejšie farby pre moju značku a konečne som si vytvorila nádherné logo, ktoré by ma nikdy predtým nenapadlo. Ďalej som sa osmelila natáčať úplne iný typ videí vďaka kurzu, ktoré som predtým proste nerobila, lebo som ani nevedela, že som to mohla, že sa to dalo, že toto tam môžem zdieľať. Takže úplne iný obsah a veľa typov na obsah. Pozrela som sa na svoje poslanie úplne inými očami a uvedomila som si svoju silu. V kurze je veľmi silná meditácia na silu, na uvedomenie si svojej sily vnútornej. Kurz mi tiež pomohol očistiť sa od ľudí a energií, ktorí ma neustále dávali dole a pomohol mi oslobodiť sa od naplňania očakávaní mojich rodičov. To bolo tiež veľké. Takže konečne cítim, že môžem byť sama sebou a môžem pokojne žiariť. Odporúčam.